kilometry deš. Minulý sme zase skončili tu. Ideme asi na pologist. Hej, ok. Dobre, no. Všimli ste si, že mám asi novú farbu skinu, ale ideme asi zmeniť, lebo to sa nedá tak. Ok, no. 12? Really? 12? Tak pokračujeme. Poď pekne. Tak, akurát nám to vyšlo. Ospravedlňujem sa, ale natáčam o 2 ráno a nechce sa mi. Poď. Pekne. Ty vole, toto sa mi páči, lebo sa mi to páči. Poď. Jo, pekne. Jo, super. Dúfam, že dám najväčšie percenta na tom, lebo sa ma zabije. Každý sám. Ja. Určite. Tak. Pekne. Rekt. Ešte kleber. Tak. Jo. Pekne. Chlapci. Dievčatá, všetci. Chlapci. To nedá nikto taký level, lebo to je... Ty vole, 92. Čo? Turn down for what? Čakajte tu však. Myslíte si, že Viktor to nedá? Pozrite tu. Step tam. Tak nič. Riti so s reklamou. Počkej, chyť si mobil tá. No späť. Tak. No ideme na tryout. Mám riti percenta, že? Chlapci. Nie, ty. Čo? Bože. Ideme. Poď. 7%. Fakt. Bože môj. Ideme. Musíme to dať. Držte mi palce. Všetci. Aj ty, Samko. Aj ty, Ďurko. Všetci. Poď. Poď. Tak, áno, poď. Áno, pekne. Nie, rekt. Fakt, ja ti... No, nevadí. Asi posledný pokus. Čo môže byť? Tak poď, akurát sa ladí farba, poď. Jo, dali sme to, jo, pekne. Áno, pekne. Nie, bože, toto neznášam. Prosím, nech to dám, lebo mňa trafí o zem. Jo, nie, bože. Tak dobre, dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Čo je to? Nič, okej. Takže... Čaute. Go,